Colossal Biosciences vytvorili chlpatú myš vo svojej misii znovu oživiť mamuta do roku 2028. Jednou z najväčších víziev na ceste k oživeniu mamuta je identifikovať, ktoré gény spôsobujú jeho fenotyp odolný voči chladu. Colossal analyzoval 59 genomov srstnatých, kolumbijských a stepných mamutov od 3500 do viac ako 1 200 000 rokov starých a použil počítačovú analýzu na porovnanie datasetu 121 genomov mamutov a slonov na ich vyhľadanie. Aj s takouto obrovskou databázou stále zostáva najlepším spôsobom, ako testovať konečné dôsledky úprav DNA, celý model zvieraťa. Nepridali sme jednoducho gény mamuta do myši. To by nedávalo žiadny zmysel, povedala hlavná vedecká riaditeľka v Colossal, doktorka Beth Shapiro. Použili knockout sprostredkovaný RNP, multiplexná presná úprava genómu a presná homológiou riadená oprava na vykonanie 8 úprav, súčasne vedúca k vzniku obrovských chlpatých myší, ktorým rastú chlpy až 3-krát dlhšie ako myšiam divokého typu. Úpravy boli starostlivo kontrolované a testované, aby sa zabezpečila pohoda zvierat. Neboli žiadne neúmyselné následky, okrem roztomilosti, povedal generálny riaditeľ a spoluzakladateľ spoločnosti Colossal Biosciences, Ben Lam. Obrovská vlnatá myš predstavuje významný krok v cieli znovu oživenia mamuta, ktorý Lam tvrdí, že je stále na dobrej ceste do roku 2028.